Je tu ďalší diel série Programujme s Jetim, ďalší diel pod série TypeScript a Codery. Venujem sa tu tréningu, úroveň Začiatočník, kapitola Interface. Čaká ma tu druhý level, kde mám opäť vrátiť kresné meno tenistu. Máme však... Iné zadanie máme objekt, v ktorom sa nachádza ďalší objekt ako parameter. Tu vidíme, že máme objekt, vlastnosť meno a hodnota tej vlastnosti je ďalší objekt, takže vnorený objekt. A potom obyčajná vlastnosť vec. No a podobne ako sme vnorili tie objekty do seba, môžeme vnoriť aj interface do seba. Máme tu vytvorený interfejs pre meno hráča. Vidíme, že obsahuje dve vlastnosti. Krstné meno a priezvisko. Sú to reťazce. Ale my začneme od vrchu. Takže máme funkciu, ktorá nám má vrátiť to krstné meno. Hráč. Hráč bude typu tohto. Využijeme tento interfejs. Takže Treba si všimnúť písmená, dvojbodka tam už je, takže sa nesmieme dať zlákať týmto, že tam má byť dvojbodka, dvojbodka už je. Takže dáme tento interface, návratová hodnotou bude reťazec, pretože dostávame späť krstné meno, meno ten istú a dostaneme sa k nemu troška komplikovanejšie. Najskôr sa dostaneme k tomu hráčovi, teda ten celý objekt, potom k jeho menu a potom kresnému menu. A ešte musíme dorobiť ten interface pre toho celkového hráča. Tento interface má jednoduchú vlastnosť vec, číslo, ale táto vlastnosť meno bude už využívať tento spodný interface. Ten má meno takéto, tak musíme nájsť niečo presne rovnaké. Opäť web.cow už tam je. Vidíme, že sa to deluje pod kočiarkou. Ta, to je všade. Použijeme tento interface. Otestujeme si tento už trochu komplikovanejší príklad na tému interface.